Neresti ľudstva. Názov je divadelného predstavenia autora a režiséra Miroslava Kožíka, ktoré bolo v sobotu večer premiérne predvedené v divadelnej sále v Starej Pazove. Ide o pohybové predstavenie, v ktorom hrajú mladí herci a v ktorom sa mladý autor pokúša poukázať na problémy a nedostatky každodenného života, ako sú predovšetkým závisť a sebeckosť. Ako herec Miroslav Kožík účinkoval na niekoľkých festivaloch v krajine a v zahraničí. Ako asistent režiséra pracoval v predstaveniach Miroslava Benku Obrazy môjho sveta na krídlach snov. Toto mu je prvý samostatný projekt. S premiérom som spokojný veľmi. Je to práve to, čo sme chceli spraviť. Všetci tu sme sa zúčastnili práve v tom, že by sme čo viacej mladých ľudí zložili dokopy a boli či v obecenstve, či tu na scéne. A myslím, že práve ten cieľ, ktorý sme si dali, sme dnes vyplnili a to je vlastne to, čo sme chceli dostať. Je toto tvoj prvý autorský projekt, kam ďalej budeš smerovať a čo pre teba bude znamenať? Áno, prvý autorský projekt. Mám žiadosť zaoberať sa touto robotou. Vlastne toto strašne mám rád. Som herec 10 rokov asi. A tentokrát prvýkrát ako režisér. A myslím si, že budeme pokračovať či vlastne s týmto predstavením istotne chceme ísť aj toto predstavenie, čo viac hrať a samým tým chceme aj niečo nové robiť. Ideje jestvujú za ďalej. Obecenstvo v plnej divadelnej sále nešetrilo dlane pre tento mladý, na výbornú zohraný a talentovaný súbor. Myslím povedať, že Miki naozaj zozbieral veľmi peknú, veľmi dobrú ekipu mladých ľudí, ktorá naozaj mala sily vyčísnuť toto všetko na čele s Mírom. Všetci sa pokúsili dať svoj maximum v tomto predstavení. Ako dneska, čo ste videli, tak bolo i na probách. Každý herec sebe vnáša do role tej, ktorú hrá. Myslím, že obecenstvo mohlo pocítiť tú energiu, ktorú sme my nosili v sebe. Hovor tela pre mňa je pokračovanie tej predošlej lásky folklóru. Mal som príležitosť s Mikim robiť na predstavení Chlieba hry Miroslava Benku. Naozaj teatr je... Nemôžem to opísať, to naozaj človek musí dožiť, jednoducho musí nosiť v sebe všetko to. Celkový pôžitok z predstavenia obohacujú dobré svetelné efekty a autorská hudba Miroslava Baka. Zanimljiva fuzija sa ovim što ste vidjeli. Posljednje 4 mjeseca dakle, smo radili zajedno u interakciji, prateći scenarij, održao sam se otprilike svega toga kako je Miroslav zamislio dakle, u svom scenariju. I otprilike sam imao tu neke granice, ali moram priznati jedan od najzanimljivijih poslova na kojima sam radio. Obzirom da ja se bavim drugačijim stilom, generalno, dakle više malo plesnija muzika i tako dalje. I otprilike jedno, reći ću, najzanimljivije iskustvo dakle, koje sam imao u svom poslu do sada.
Projekt je realizovaný v spolupráci s Kanceláriou pre mladých, Strediska pre kultúru Stará Pazova a Slovenského divadla VHV, Slovenského kultúrno-umeleckého spolku hrdinu Janka Čmeríka, ktoré vo vyše storočnej tradícii zapísalo ešte jednu úspešnú premiéru a dostalo ešte jedného dobrého režiséra.